Verím, že všetci poznáte hru Mortal Kombat. Krvavú, neľútostnú bojovú hru, kde sa bijete jeden na jedného. No a nedávno som zistil, že existuje aj film Mortal Kombat. A ten dopadol celkom dobre. No minimálne oproti Mortal Kombat 2 to dopadlo skvele. A možno si hovoríte, počkaj, veď Mortal Kombat 2 ešte nevyšlo. Jak akože dvojka? A máte čistú pravdu. Nevyšiel. Ale kedysi dávno, ešte keď dinosaury chodili touto zemou, tak strašne zle tie filmy vyzerajú. Vznikli tieto dva filmy. Mortal Kombat 1 je na tú dobu celkom dosť chválený. No a Mortal Kombat Annihilation to už je úplne iná story. Hlavné postavy zmenili hercov bez vysvetlenia, CGI vyzerá a choreografia fightov funguje na Bluetooth. A keďže mi skoro došli príbehy z hier a nemám čo točiť, tak sa poďme spolu pozrieť na tento hrôzostrašný film. Oh my god, bro. Oh, hell no. Film sa začína introm, ktorý stal asi úplne celý budget na tento film. Čo ja akože chápem, lebo základ každého dobrého YouTube videa je dobrý húk. Čiže to je musím nechať. Dej sa začína presne na tom istom mieste, kde skončila jednička. Hneď potom ale príde fialová búrka. Blízka sa, hrmí, budovy odfúkava a padajú meteority. Či počkaj, čo? Ninjovia? Ale tak aspoň deti, čo si pri sfúknutí sviečok prijali ninjov, tak sú spokojné. Potom vidíme Liu a Kitanu, ktorí ostali bez zmeny hercov. Bohužiaľ Johnnymu, Sonny a Raidenovi nebolo úplne dopriaté. A potom prichádzajú... Sorry, ich meno som nejak nepochytil, tak strašne podstatné tie postavy boli. Čiže dajme tomu, že Kozel, Power Ranger, ďalší Power Ranger, tvoja mamka. nie, sorry. A nakoniec Trhač z Ninja Korytnačiek. Trhač potom začne dačo japovať v zmysle, že Zem bola stvorená za 6 dní a tak bude aj zničená. A potom príde na scénu Lucie Bila? What the fuck? Čo tu robí? Raiden a Trhač sa potom rozhodnú k sebe skočiť týmto epickým Cannonballom. Pokračujú prvým fightom vo filme, kde sa Trhačovi podarí zajať Sonyu v úžasnom slow motione. A povedzte mi niekto, že jak je možné, že sa tomuto nevyhneš? A dobré aj keby. Týpek to doslova hodil to lano, jak je možné, že ju dokázal pritiahnuť k sebe? Však ho už ani nedržal. Dobre, prečo tam všetci len tak stoja? Však vraždia Johnnyho. Dobre. No a Johnny Cage sa tak stáva symbolom hriechu, ktorý sa obetoval pre ostatných na kríži. Ďalej sa postavy zhovárajú v nejakej jaskyni a Raiden im hovorí, že nie sú pripravení na túto bitku a preto pokračujú na výprave, kde našli toto. Jakmile nastoupíš do velosféru, dostaneš se kamkoliv během několika hodin. OK, tak nejak funguje aj auto. Budeš se pohybovat tak rychle, že si budeš myslet, že se nepohybuješ vůbec. No, nemám pocit, že takto funguje rýchlosť, ale nie som fyzik. Rozdelia sa do dvojíc a začína ich vyprávať na záchranu sveta v... Čo to je? Však v tej dobe už existovali lietadla. Prečo? Povedz mi, prečo by si použil tento goofy spôsob? No a tak, Kitana a Liu dorazili na zastávku. Majú svoj momentík a zrazu BAM! Napadne ich predátor. Bijú ich s katastrofálnou choreografiou. Akože sorry, ale čo je toto? Alebo toto? Vratu. Doslova celá pointa Mortal Kombat je kombat. Po asi 3 minútach utrpenia prichádza Sub-Zero. Kurva raketa! A porážajú predátora. Prišiel po Kitanu, lebo je kľúčom k zastaveniu Trhačovho plánu a spolu odchádzajú preč. Vysvetlí mi niekto, že prečo robí ľadový most. Však to doslova môžu preskočiť. To nie je tak ďaleko, ale v tom im to prekazí Škorpión. Takže predsa to on ide preskočiť. Nakoniec ale Sub-Zero bol porazený, Liu mu ide na pomoc, keď tom Škorpión sa asi teleportuje ku Kitane a unášajú. Co se stalo, dokazuje, že sám nezvládáš to, co máš před sebou. Tak ty si pekný Prídeš, prehráš boj, kvôli ktorému vezmu Kitanu, vynádáš Liuovi a potom zreješ a už sa do konca filmu neukážeš. Tomu sa hovorí Sigma. Presúvame sa potom ku Sonny a Raidenovi, ktorí došli ku nejakej zničenej základni. Sonia prišla po jej parťáka Jaxa, ktorý si tam... Jaxi! Sonio. Co jsi to pro boha zase udělal, Jaxi? Pozri sa na seba, nevieš sa vyhnúť ani obyčajnému lanu. Jasne, že bude potrebovať robotické ruky. Odopne ho od prístroja a napadne ich Bumblebee. Celé to tam odpali a začína boj. Dobre, robotické ruky sú super, ale na to, aby si s nimi dačo spravil, ti treba prešťovať kabliky v hlave, nie v rukách. No a tak, Bumblebee bol porazený babičkinou voľbou Fatality. No a z mŕtvého Bumblebeeho vychádza nejaký drak, pritom si ale všimnú bombu a začnú utekať. A nielen, že to odpalilo celú budovu, ale ešte aj mne môj zrak, lebo... No. Potom sa presúvame do púšte, kde Liu je maximálne stratený. Časom ale nájde nejaký dobre. Časom ale nájde nejaký kemp, kde ho napadne vlk hodlak. Takhle se představuju. Kámo, jaký
musíš byť, aby si sa predstavoval ľuďom takto? Zaujímalo by ma, že ako by som mu asi predstavil, keď bol trošku iné zviera. Zistili sme nakoniec, že ten vlk je nočný vlk a hovorí Liuovi, že nie je pripravený, preto mu dáva 3 skúšky. A hneď prvá sú reflexy. Si viem, o čom hovoria. Po jeho mokrom sne s Kitanou a Shao Kahnom sa prebudza v snehu. Akože neviem, že odkedy sneží v púšti len tak, out of nowhere, ale OK. Potom nasleduje už asi tretí úplne zbytočný slow motion v tomto filme a stretáme Jay. Začne sa zobliekať a začnú sa byť? No a potom zistíme, že to bol vlastne druhý test. No a akože neviem, na čo to bol test, akože na vernosť vzťahu alebo čo. Potom sa vydajú zachrániť Kitanu, lebo je samozrejme kľúč ku všetkému. No a medzi tým sa Jack snaží zistiť od Sony, že čo sa to vlastne deje. Posadila jsi mě do balónu a obletěli jsme půl světa. Jestli mám umřít, tak mi řekni proč. Nikdo mi neřekl, proč musel Johnny zemřít. Ženská, o čom to točíš? Však on aj nevie, kto je Johnny. Tak mu povedz, že čo sa deje. Sonia samozrejme verí iba sama sebe, lebo je Sigma. A ako vždy si vie poradiť úplne sama. Potřebuju na záchod a nemám toaletní papír, na rukou mám železa. Real, kámo, real. Ju ale napadá nejaká... Kitana? Určitě. Nie, Kitana, to nie. Isto nie, what the fuck, jak to vôbec napadlo? Po porazení Kitany, jak by niekto povedal, zo z tejto sochy stane toto CGI monštrum. No a ako si sebestačná Sonia poradí? Potom sa presúvame ku Raidenovi do chrámu bohov. Zhovára sa tam s bohmi a pýta sa ich, ako to celé zastaviť. No a na oplatku za odpoveď sa musí vzdať svojich schopností. Potom sa stretajú naše hlavné postavy pred chrámom bohov a... Máte neuvěřitelné nohy. Myslím na kickbox. Jo, jasne, Jax, presne toto si myslel, samozrejme. Napadá ich ale vojsko Shao Kahna a tak sa dajú na útek. Potom stretli Raidena s Freshcutom, ktorí sa pomodli jeden očenáš a teleportujú sa do pevnosti, kde chcú zachrániť Kitanu. Ale tam ich napadne Lucie Bila a tak sa začína boj. Liu sa ale vydá zachrániť Kitanu a ostatní bojujú. Kámo, tak toto vyzerá, keď sa učím, čo robí moja postava a stlačím úplne všetko na klávesnici. Shao Kahn má medzi tým slávnostný príhovor ku koncu sveta, pomedzi čo sa Liu dostane ku Kitane a vyslobodzuje ju. Kitana sa tak konečne stretá s jej matkou a legenda bola naplnená. Ha, iba že mi nie. Raidena oklamali bohovia a táto typka si random mení strany, jak sa jej len zachce. Tie tetovania, ktoré sa ukazovali na nepriateľoch počas celého filmu, sa nakoniec dozvedáme, že sú rodinný znak Raidenovej rodiny a že jeho brat je vlastne Shao Kahn. A tak sa naše postavy vyberú zabiť Kahna. Prídu k nemu a prišiel aj pomodlený Raiden, ktorého Kahn zostrelí zo schodov a umiera. A tak sa začína boj. Jax versus Kozel, Sonia versus Power Ranger, Kitana versus jej matka a Liu versus Kahn. Lenže naše postavy prehrávajú. Keď ale prichádza Plot Armor. Jax si dáva dole robotické ruky a poráža Koza, lebo však logicky je takto silnejší. Sonia si poprvýkrát popýta pomoc a Kitana porazí jej matku spávaním toho istého útoku. Potom vidíme, ako Liu prehráva proti Kahnovi a preto sa premení na draka? What the fuck? Čo sa to sakra deje? Aj Kahn? Tak vidíme tento CGI peak cinema fight, ktorý zruší Kahnovi nesmrteľnosť. Dámy a pani, a tu sa ide do finále. Prídu bohovia a povedia, že osud Zeme záleží na tom, že kto vyhrá smrteľný súboj. Liu alebo Kahn. Mortal Kombat začína. A tak sa bijú jeden, druhý, kopu sa tam hádžu, až kým Liu neukončí najštylovejším backflipom Kahna a Zem bola zachránená. Osobne, aj keď tento film vyzeral katastrofálne, dialógy nedávali žiaden zmysel a choreografia bola na Bluetooth a myslím si, že tento film je veľmi dobrou voľbou, keď sa chcete pobaviť na zlom filme. A dajte mi prosím vedieť, či sa vám takýto štýl páči a prípadne aký film by ste chceli vidieť na budúce a čau.